Masáž krku Masáž krku slúži na odstránenie dvojitej brady pod bradku a elimináciu vrások na krku. Dobre si nakremujte celý krk. Dlan jednej ruky položte na kľúčne kosti. Bradu, nie sánku, dvihnite smerom ku stropu tak, aby sa vám napla pokoška na krku. Druhú ruku ohnite v prstoch skoro do peste. Plochu medzi prvým a druhým článkom prstov priložte na spodnú stranu sánky, tesne pod ucho. Krátkými pohybmi hore a dole masírujte krk smerom k druhému uchu po prísánke. Prstami sa snažte vytvoriť trenie, no netlačte príliš silno na pokošku. Na konci zmente smer a masírujte trochu nižšie, cez miesto dvojitej brady na druhú stranu krku. Takto pokračujte v masáži a postupujte smerom dole. Vymente ruky. Začnite opäť pri uchu na druhej strane, krátkými pohybmi hore a dole masírujte krk smerom k druhému uchu po prísánke. Na konci zmente smer a masírujte trochu nižšie, cez miesto dvojitej brady na druhú stranu krku. Takto pokračujte v masáži a postupujte smerom dole. Každá výmena rúk je jedno opakovanie, opakujte 5 krát. Nádych a výdych. Pri natáčaní tohoto klipu mala Caroline 65 rokov.